ľudia pri novom videu a v tomto videu budem hrať Rocket League. Videá nevyšli pretože nevedel som, čo mám natáčať a to je tak asi všetko. Takže ideme na to. Takže zapíname si Rocket League. Už teraz nebudem hrať FC25, pretože už som natočil 2 videá z FC25 a už to nie je také dobre na môj kanál. Mohol by som hudbu vypnúť. Vypol som si hudbu, lebo neviem, či je copyrightovaná. Ale dneska si dáme 2v2. Neviem, koľko zápasov budem hrať, podľa mňa, aby som mohol si zahrať aspoň 2 zápasy, keď to vyjde. A ideme na to. Takže som v hre. No tak to som možno zabranil. Ale ide to do našej brany, takže to neviem, no. Chcel som to vybiť. Dobrá, to som dobre dal. Posúvam sa dopredu. Vlastne on. No tak to som netrafil, tak to bolo nič. Ale demoloval som jedného typka. Teraz je to také divné bez hudby, lebo ja to vždy hrám s hudbou. Mohol mi zobrať. Mohol mi 100 zobrať. Dobre. Typek mi normálne zobral loptu. A nikoho nedal. Dobre, ani ja, ale to nevadí, poďme. Zoberieme 100. To sa tam musím rýchlo posunúť. Dobre, on to zakryl. Už to hrám celkom dlho. A nemyslím si, že som nejaký zlý v tom. Ale ani nie som v tom najlepší. Dobre. Poď. Zoberiem 100. Môžem to teraz tak zle hrať? Ale ja to nehrám tak zle. Keď nehrám, alebo niečo nerobím na video, tak nie som taký zlý. A teraz sa mi asi nedarí. Ja neviem, jak to stále mám odblokovať. Ne, dobrá. To bolo dobre. No ale teraz mi to fakt nejde. Tak kedy mi to ide o dosť lepšie? To aj aj ukážem potom na zápasoch. Že proste dávam góly. To som mohol. No tak to nie. To musím ísť po to. Idem po to. Ne. Ja tam bežím. No poď! Dobrá. On to dal. To som nenatáčal videá. To už bolo nejakých tých 12 dní. Ale tak dúfam, že to nevadí. No. Gól! Ne! On mohol dať gól ešte. No nič, dobre, super. Tak, dáme ready, lebo chcem si to ešte zahrať. Už ideme. Ideme na to. No poď. Neviem to, no. Skáďa má Teslu. Hej, tak tu sa ty Skáďa má Teslu. Ne! Fúha. To mi nechaj tak. To nevadí. Ne! Mohol taký gól dať. Skúšme dať nahrávku. Ja vždy to tak prestrelím, keby.
To bola dobrá celkom. Čo na mne zobral? No poď. Ne, keby som mal boost. To nie je dobré. No, super. Teraz sa mi moc nedarí. OK. Ne. No to vyzerá, keď som si chcel dať vlastný gól, ale Rocket League nie je taký ľahký. Akože je asi najľahší na Xboxe a na pačkách, na PlayStatione. Ale nie je ľahký proste na klávesnici tiež. Ale vlastne ani na Xboxe nie je taký ľahký. Proste Rocket League sám o sebe nie je ľahký. Ale baví ma to dosť viac jak FIFA. Neviem. Je to také lepšie. Pretože FIFU mám síce zadarmo, ale takú úplne obyčajnú, ktorá ani nie je dobrá. Veľmi moc. Jak som toto netrafil, no tak to nič. No, poď. To som nemal jak trafiť podľa mňa ani. Ne. Toto musím dať. Však íď. Hej. Ja tu aj čekujem mobil, že či sa všetko nahráva. No poď. No tak to nič, to tá hra nebude moc nejaká extrémne dobrá. Hej, mne sa stáva, že už proste nie že nedám gól proste. Hoci ako v jednom zápase. Dobre, tento zápas je taký trošku divný. Z neho sa skončíme s tým zápasom, lebo je neveľmi dobrý. Pretože prehrávam a chcem vyhrať na tento. No, vám ukážem, že proste match history, že proste tu vidíte, že som dal 1 gól, 1, 2, 1, 3, 2. A proste tom poslednom som nedal ani jeden. Dobre, dáme si zase 2v2. Som banutý na 5 minút. Nemôžem hrať, hej, 5 minút, lebo som sa odhlásil. No, tak tu musíme počkať. Vrátim sa o 5 minút a môžem ísť na to. Som tu po 5 minútach a ideme si zahrať zase. To fakt. Tak to nič, dal som ready. OK, hráme ďalej. Vlastne idem si zahrať free mod. A už není free mod, pretože už príde. Vlastne ide týpek. Začíname. Ja príjem tu. No tak to ne... Hej, on čo robí? Ja nechcem zase hrať sám. Dneska som sám hral, keď som nenatáčal. Dobre, už hra. No ale... No už dlhšie hrať, lebo už to není nejaké ľahké. Poďme dozadu. A idem.
On čo robí? Čo? Hej, to čo bolo? To ste videli, čo bolo. To bolo... Hej, to nejaké bugy to sú. A on si... To fakt si dal vlastne. Keby tam nestál. No poď. To fakt si musím sám dať gól. To fakt? Mohol to tak chytiť? Šegiť, bro. Mohol. Čo som to poslal dopredu? Musím dať. Ne. Mám 100. Yes. Ne. Dobre, nedal som to úplne, ale okej. Tu je, hej. Hej, oni prestali normálne hrať. To je najhoršie, keď nikto nehrá. Mohol mi ukradnúť gól. A tak čo už. A to fakt mi mohol ukradnúť gól. Však nič on nezrobil dobre. Práve, že toto nič nezrobil dobre. No ideme. Yes. Také góly sú najlepšie podľa mňa. Mohli mi ísť do cesty. Ale tak... No... Neviem, či to bol úplne spravodlivý gól. Lebo však... Nič nerobili. Bang! Dobre. To bol dobrý gól. Patrik. A hat-trick som už dávno dával. Otoč sa už. Zoberiem to. Potrebujem to. Dobre. Nebudem nič na to hovoriť, lebo mohol som si dať gól, lebo on mi ho aj tak ukradol. Vlastne nie aj tak, ale tiež. Dobre, ďalší gól. To bol dobrý. Nemám rád takých typkov, čo ti zoberú gól. Ani ja taký moc nie som. Možno jedenkrát som zobral takomu gól. Alebo dvakrát. OK. Aj tak, čo je 6-2. Tak čo? Idem na to. Dobre. Dobre. Ja si tu iba góly podávam. Najviac, čo som gól dal, je, že 3. A teraz som už dal 5 asi. Neviem, koľko som dal gól. 4? Nechoď mi do cesty, chlapče. Bude to lepšie pre obidvoch. Mohol? Dobre, aspoň si zoberiem boost. No a to idem. Čo? Jak som toto netrafil? Ja by som viac kričal, ale je 5:30. Akože není moc hodín, ale
Ja dostajem krik, keď budem vrešteť. Moc. Tak to nič. No tak to utekam dozadu. A ani vlastne nemusím, keď iba 50 sekúnd zostáva. A neviem, či za 50 sekúnd dajú 5 gólov. Aspoň tých 5. Môžem to tak netrafiť? A mám 100, demoval som ho, chlapca. A teraz demolujú mňa, lebo dajú gól. A nedajú. Nedajú, chlapci. Nedajú. Taký som fakt iba bral boosty a nič iné. Proste ani góly som nedal. Hej. To čo je? A ja mám taký voice cracky. A to je taký divný, aj keby som chorý bol. No to počujete na mojom hlase. Že nehovorím úplne normálne. No, skoro. Mohol som si dať ešte gól. 5 gólov. OK. To bolo pekné. A tu už sme mohli aj ukončiť video. Takže dajte prosím odber. Fakt dajte odber. Chcem do konca roka dať 100 odberateľov. To som si dal, že taký je proste priorita. A ja si poviem zahrať ešte. Ale to už točiť nebudem. Takže vidíme sa u ďalšieho videa a čau.